Čaute, hlási sa vám Egon s Trikozom z Balerskej pláži na ostrove Koh Lanta. Toto video je súčasťou nášho zaznamenávania si cesty po juhovýchodnej Ázii, kam sa vyberáme v zostave 4 ľudí. Ja, Trikoza, potom tam máme Maydeya, to je trojka, ktorá sme boli spolu aj v Číne. A pridal sa k nám ešte Bejek, známy to člen českej pokrovej komunity. No a pokúsime sa spraviť zo pár videí, v ktorých popíšeme, čo sme zatiaľ zažili, a teda aj keď sme na začiatku, tak už sa niečo sa už aj zadarilo, však Triko. Tam sú. Takže spravíme nejaké kratšie videá a popri tom predstavíme členov nášho cestovateľského združenia. A dneska tu sedím teda s Trikozom. Ten sa k nám pridal trošku neskôr. Náš trip sme začali v Bangkoku. My sme leteli s Maydeyom z Budapešti o deň skôr a Trikoza s Bejekom leteli z Prahy. Takže z toho Bangkoku asi teda moc si toho nezažil. Tam máme nejaké dojmy s Maydeyom, takže o tie sa podelíme potom, keď budem sedieť s ním. No a teda povedz, čo ďalej? Kde si začal vnímať Áziu? Ja som mal teda v Bangkoku iba jeden deň, ale ten deň som použil na nejakú aklimatizáciu a doliečenie sa. Takže som v podstate väčšinu dňa prespal na izbe a toľko sa poprechádzal maximálne po uliciach v okolí. No a potom sme mali presun na Phi Phi ostrovy, kde sme teda prišli prvý deň pomocou ferry a našli sme po nejakom kratšom hľadaní ubytovanie a teda s tým celý natešení sme sa chceli dokúpať. S tým, že hľadáme pláž, teda nejakú To fajnovú. bolo dlhšie hľadanie. Takže tešili sme sa na to, že si zaplávame a okúpeme sa, bohužiaľ. Jak si bol nejaký odliv a s tým, že možno aj pol kilometra až kilometr od pobrežia bola voda tak maximálne po kolena alebo možno po zadok. S tým, že Bejek bol naozaj veľmi horlivý a snáď už bol až niekde za hranicami vo Vietname alebo kde a napriek tomu stále mal vodu asi po kolena. Tak sme si tam iba trochu poležali v polievke. Porezali sa na koráloch, to bolo povinné pre každého, krvácali sme všetci. A teda dúfali sme, že ďalší deň bude lepší, čo rozhodne bol, pretože sme si dali okružnú jazdu po okolí tých Phi Phi ostrovov a bolo to naozaj famózne. Okružnú jazdu v lodi, teda na lodi. Bolo to naozaj super. Bez grcania sa to zaobišlo, na čo sa všetci tešili, že v mojom podaní niečo príde, ale nejak som sa udržal. Bolo to naozaj famózne a tie ostrovy vlastne boli celkom podobné tomu, čo sme videli v Yangshuo. S tým, že bolo to uprostred mora ako malé ostrovy. Bejek nás stále upozorňoval na to, že sa tam natáčal film Pláž, takže kto pozná tie ostrovy odtiaľ, tak okolo jedného z nich sme plávali, aj sme boli na tej pláži, kde sa to točilo. Naozaj to vyzeralo dosť husto. Robili sme aj nejaký šnorchling s väčšími či menšími úspechmi, lebo tie šnorchle to bolo skôr jak slamka, že teda išlo cez to viac vody než vzduchu. Ale prekvapivo, keď sme sa hodili do vody, tak tam celkom rybičky boli, že? Zhora to vyzeralo úplne mŕtve, len také nejaké šedé korály, ale rýb tam bolo ako hnoja. Takže celkom to bolo nakoniec úspešné, trošku sme sa spálili po niektorí, ktorí nenasadili faktor 150. Bejek trošku odvážne si kúpil opalovací krém s faktorom 10 a celý čas tam bol na slnku na tej lodi, takže potom sa prejavilo neskôr nejakou to chorobou. Nejak sme to prežili. Vy ste potom s Trikozom ešte nemali dosť, napriek tomu teda, že baterky už boli vybité skoro vo všetkých, tak vy ste sa vybrali na nejakú party? Ja s Maydeyom, áno. Phi Phi ostrov je celkom známe tým, že je tu aj nejaký nočný život a žúrky na pláži, tak sme sa vybrali večer na inú pláž. A no, nejaký čas som sa ja veľmi dobre zabával, dokonca som tancoval, bolo to naozaj dobré. Wow, tak to muselo byť zaujímavé. A potom sa to zlomilo asi okolo nejakého 5. piva, keď ja som sa rozhodol teda, že ako ďalšiu veci do minerálku, ale spýtal som sa Maydeya a on povedal, nástroj na to, že chce pivo. Tak ja som si dal minerálku a nejak som sa rozhodol, že je najvyšší čas ísť domov na hotel, kdežto Maydey teda sa rozhodol, že zostáva. A jak si prišiel o 7 ráno? Prišiel nás ráno zobudiť v zbedačenom stave a potiahol to ešte celý deň ďalší až na ďalší ostrov ako Koh Lantu, kde sme teraz. A ešte aj tam potiahol ďaleko do noci s nejakými tu typkami v našej ubytovni. Ale tak fajn, no zatiaľ žije, takže je to všetko v poriadku.
A čo z toho Coffee Feast sme sa potom vybrali trajektom alebo takou nejakou ferry sem na ostrov Koh Lanta, ten je taký väčší. Sú tu priateľskejšie pláže, že nie sú tu nejaké korály a voda, aj keď je odliv, tak sa tu dá krásne plávať. Hlavne priamo vlastne pri ubytovaní máme naozaj super obrovskú pláž, bezchybný vstup do mora a každé ráno si vlastne snažíme si vybehnúť, trošku si zacvičiť crossfit, zaplávať si a väčšinou naše tréningy síce nemajú dlhšie ako nejakých 15 minút, ale aj tak nám dajú. No ale sú vyčerpávajúce. Tak je to áno. Ale tak snažíme sa tu aj nejak rozumne stravovať, takže dávame si také tie ich jedlá hlavne. McDonald's sme zatiaľ nepoužili, čo sa teda, to je veľký improvement od nášho tripu do Ázie, predchádzajúceho v Číne. Všelijakú rýžu, zeleninu, šejky, kokosové orechy pijeme, ovocné džusy, takže snáď sa vrátime zdraví a živí. Čo sa týka tejto Koh Lanty, tak ako je tu tak pekne, taká oddychová dovolenka. Nebyť zo pár dobrodružných výprav po ostrove. Tak. K tomu už by si mohol viac povedať ty. Tak, našli sme také odporúčania, že asi najlepšie, čo sa tu dá robiť, je prenajať si skútre alebo motorbajky, alebo ako sa to správne nazve. Niekto bol najprv dosť proti a nakoniec sme ukecali, teda nechaj ide on s nami. Bál som sa o život, ja už som starý človek, mne sa zlomeniny zrastajú pomalšie. Ženu, deti a už nejaká zodpovednosť. Tak bolo to zábavné, došli sme do požičovne s tým, že pre mňa to bolo fakt, že prvýkrát na skútri, tak najprv mi ten domáci teda ukázal, ako sa má naštartovať a potom ja som ani nevedel, akým spôsobom sa mám pohnúť z miesta. Názorne odprezentujem. Go. Motor beží, obsluha hovorí go. Go. A trikoza. How? Go. Skúšal krútiť všetkým, nič sa nekrútilo, nejaké to bolo zase krúte. Asi 2 minúty, keď naozaj ten človek pochopil, že naozaj sa neviem pohnúť z toho miesta. Kdežto naopak Egon to zobral z hurta. Ja som ako prvý spoznal, že po pridaní plynu na mopede sa koleso vyrovná, takže rovno pri východe z parkoviska požičovne som vyliezol na kopu smetí, keď som nestihol odbočiť do najbližšej zákruty. Ale ku podivu od nás nič nechceli, stačil im jeden pas, nechceli ani proste vodičské preukazy, nič. Poslali nás, že chodte do tej dopravy šialenej, čo tu tuk-tukári sa preskakujú, nie že by sa predbiehali, autá sa šalejú. No ale však paráda. A prebiehalo to celkom pokojne. Zo začiatku to vyzeralo, že to bude všetko v pohode. Išli sme tak 20, 30 maximálne. 37, aby mi neodletel klobúk. Mal som to presne namerané. Potom už sme sa trošku odvážili aj na vyššie rýchlosti, ale myslím, že sme to dobre zvládali. Ostrov nie je veľký, sú tu dve cesty, jedna po východnom brehu, druhá po západnom brehu. My sme išli po tom východnom smerom dole. Tie veci, čo sú tu, čo sa dajú vidieť, to nie je nič nejaké zásadné, ale je tu zo pár jaskyní, k tým sme nešli, lebo v sandáloch šlapať 30 minút k jaskyni, to by asi nebol až taký dobrý nápad. Ale chceli sme sa previesť na slonoch, na ktorých sa tu dá previesť prakticky kdekoľvek. A potom sme ešte išli úplne na juh ostrova, to je nejakých 30 km, hadám. Asi tak. Pozrieť národný park, majáčik. Opice. Tam sme sa prešli aj džunglou v sandáloch, nedalo nám. To bolo dosť kruté, lebo tam bolo to nejakými takými dlažobnými kockami vyložené, kamennými a schody. No naša norma 17 cm výška schodu im rozhodne nič nehovorí. Každý schod bol iný, až do pol metra, možno viac. Pri nejakej mini svätyni nás napadli opice. Najprv som napadol ja ich. Ty si napadol ich, keď sme videli, že sú tam iba 3-4, tak som sa rozhodol ich napadnúť, tým, že som ich vyhnal. Ale zašli sme za roh a tam ich bolo asi 50. A niektoré sa tvárili celkom agresívne, takže nám nebolo všetko jedno. Ale teda, aby som to teraz uviedol na pravú mieru, tak tie opice boli asi takéto veľké. Ale báli sme sa ich aj tak, lebo však čo nás tam pohryzne, nejakú bestotu tam chytíme. No a potom príde highlight zatiaľ tripu v trikozovom podaní. Highlight tripu, vlastne pri tom národnom parku bolo také parkovisko a keď sme z neho teda vychádzali, odchádzali, tak bolo sa treba otočiť a potom sa išlo výrazne do kopca. A ten kopec vyzeral byť naozaj taký dosť strmý, tak som si nebol tak istý, či to vytiahnem, tak som sa rozhodol naštartovať to naozaj poriadne, to na začiatku vypeckovať, nech teda sa dostanem až hore. S tým, že blbý nápad bol v tom, že som sa to rozhodol spraviť v zákrute, keď som ešte naozaj nebol vyrovnaný a
Snažil som sa točiť doprava, nefungovalo to nejakým spôsobom. Čiže vlastne ten istý syndrom ako ja pri východe z parku, ale na plný plyn, hej? Že ja som mal to nešťastie, že som narazil asi na jeden z 3 stĺpov, ktoré sú na tomto ostrove. Hej, a betónový ešte k tomu. Všetko ostatné je tu z bambusu, len jeden betónový stĺp. Však ten národný park je tam asi kvôli nemu, že iný betónový stĺp tu nemajú. Takže som to nejak napikoval priamo do neho. Bohužiaľ v tých posledných momentoch ma už nejak nenapadlo použiť brzdu. Bolo to strašné na pohľad a potom komické, lebo Triko ležal... Jediné zranenie je toto. Triko ležal v plne vystretej polohe takto vedľa mopedu v malom jarku. A ja som teda bol za ním, takže ja som to celé videl, som eyewitness, keby sa to niekedy vyšetrovalo. Ale proste normálne šupajak z diela, Triko leží vedľa, oproti išli nejaké, ja neviem čo to mohlo byť, Austrálčanky alebo niečo, tie sa k nemu rozbehli, užil si pozornosti, že či je nažive sa ho pýtali. Vyzeralo to naozaj rozostrašne, naozaj nič sa mi nestalo, bohužiaľ, to sa nedá povedať o skútri. Takže som nejak si trošku preplatil v servise na jeho opravu a ešte to nie je hotové, takže sa to dopadne dobre a Mayday dostane svoj pas. Ešte uvidíme, či nás vôbec pustia z ostrova, keď im vrátime úplne inú motorku, než sme si požičali. Ale tak čo tam bolo rozbité? Bolo tam rozbité predné svetlo, blatník bol predný trošku oškretý a tá kapotáž na predku mopedu bola taká mierne mimo. Strata okolo 120 €, tak nie je to hrozné. Snáď nie. Upozornenie pre cestovateľov, cestovné poistenie nepokrýva túto variantu damageu. Je to jedna z ďalších 1000, jak sa to povie? Dvojka font na spodku strany, bielým na bielom napísané výnimky, áno. Takže aj zapožičané vozidlá sa nevzťahujú na výnimky. Takže ak si ho požičate nejaký Mercedes a rozbijete ho, je to na tak Mercedes aspoň ti dajú podpísať niečo, ale na týchto mopedoch fakt ako ani nevieme, či sme poistení alebo nie sme poistení. Takže na Mercedese platíš len spoluúčasť. O tom sa porozprávame neskôr, lebo sme mali požičané veľké auto v Bangkoku. Tak to asi s Maydayom z Kambodže spravíme ďalšie video a pospomíname na zážitky v Bangkoku a okolí. No a dnes sme už len polihovali na pláži, štandardná bulharská dovolenka. Pekne sme si to užili. BX s Maydayom sú ešte na motorkách, snad sú ešte nažive. Išli sa povoziť na slonovi. No to sme zabudli spomenúť. Slonov. Slony? Daj. Čo sme sa fotili na slonoch? Fotili sme sa na slonoch. Sme ich tam, keďže sme došli dosť neskoro, tak už neboli nejak ponúke treky, ale sme ich nejak ukecali, že teda my si vlastne chceme iba nejaké fotky spraviť s Jegorom. A bolo to celkom zábavné v tom zmysle, že teda Jegor nasadol na toho slona. Slon tam nejak sa začal kymácať a podobne. A teraz sa stala zaujímavá vec, že ten, kto akože strážil toho slona, kto mal vycvičeného, tak jak si sa rozhodol ísť vychcať niekam do pola a teda zostal Jegon so slonom, bez akékoľvek nejaké kontroly, ale našťastie sa nič nestalo. Tak povozil som sa kúsok. Začal si sa trochu otáčať tam hľadať jedlo. Ale bolo to fajn. No ja som najprv myslel, že len ako dáme im tam kilečko tých bachtov, čo sú asi 3 € a že nás nechajú postaviť sa vedľa slona a objať mu chobot a odfotíme sa pred ním, ale typek úplne ani sa nás nepýtal nič, zoskočil zo slona položil tam na zem a že vylez hore. A už bolo. Ani kým som sa stihol spamätať, že sa bojím, tak, tak už som sedel na slonovi. Ale veru už, keď odchádzal preč ten chlapík, tak už som rozmýšľal, že zakričím na ňo, že ale dajte ma dole. A bola to sranda, celkom dobre to dopadlo. Takže teraz oddychujeme, zajtra odchádzame z nášho boler ubytovania v bambusových chatrčiach, ktoré ste asi už videli. A ideme do Krabi. Pretože skoro ráno, ďalší deň o 9 nám skoro ráno vlastne letí lietadlo späť do Bangkoku a presúvame sa teda do Kambodže. No a v Kambodži zase natočíme nejaké ďalšie videjko s tým, že čo sme zažili. Tu budeš asi teda s Maydayom. Práve nám zapadlo slniečko. Je tu pekne. Takže o našich cestách viete, no a teraz niečo o Trikozovi. Tá menej zaujímavá. Pravým menom sa nevolá ani Hanzuš, ani Bezdeda, ale Dušan. No, tak nám niečo o sebe povedz. Čo hráš? Tak hrám poker už možno nejakých 6 rokov. Začal som na nejakých free rolloch a podobne, vlastne nikdy som žiadne peniaze do pokeru nevložil. A
Z začiatku ma teda zaujímala tá hra, chcel som sa ju naučiť, takže peniaze na začiatku vôbec neboli nejaký motiv hrania. Hral som obody na Facebooku, hral som free rolly a potom nejak časom som sa trošku začal dostávať na vyššie stakes a teda začalo to byť celkom seriózne a časom teda z toho vznikla nejaká taká moja hlavná činnosť, čo sa týka vlastne mojho života. Ty si ešte chodil do školy, keď si hral, že? Áno. Čo si vyštudovaný? Študoval som vlastne na vysokej škole, čo bola pre mňa ideálna taká pôda na to, ako začať s pokerom. Mal som celkom dosť veľa času, mal som pokoj vlastne od rodičov, nemusel som pracovať, takže som to mal ako takú veľmi príjemnú brigádu. Pamätáš si ešte aj, čo si študoval? Niečo také, že manažment, myslím. Pán manažér. No a teda, čo teraz hrávaš? Aké stakes, aké hry? Tak prekonal som takú nejakú veľkú krízu tento rok. A Polka tuš. Na konci roka sa mi celkom podarilo aj znova hrávať 0 000. Ale tak primárny limit je asi takáto 400, s tým, že teda hľadám ešte nejaké dobré stoly 0600. A to PLO 1000 nespomenieš? Ktoré zdôvodňuješ tým, nebolo čo hrať. Nebolo čo hrať, tak občas si zapnem nejakú PLO 1000, čo by som rozhodne nemal, ale musím sa pochváliť, že posledný asi mesiac alebo 2 som už nehral. A bol som v pluse. Tak je dobré, aspoň niečo. Láznel ťa s obľubou označuje za jediného slovenského nosebleeds hráča. Na aké najvyššie limity si hrával? Tak je tak tomu taká celkom zaujímavá story, no. Hrával som primárne dosť veľa rokov na Lucky Ace Pokery a tam sa občas teda rozbiehala celkom slušná akcia aj na nejakých vyšších stakes ako 25-50, 50-100. A raz som sa mal som obdobie, keď som mal celkom slušný bankroll, ale samozrejme určite nie na takéto stakes, maximálne na nejakú 0 000, občas na 0 2000 sa podarilo aj nejaký bankroll spraviť. Ale teda neodpustil som si občas šotovať aj vyššie stakes za nejakými rybami. A odohral som teda dokonca pár orbitov aj na 100-200, no. Bohužiaľ so zlým výsledkom. Obľúbená bad beat story? Obľúbená bad beat story je asi 36 000 pod na teda tých... V eurách? Nie, bolo to v dolároch. To je nič, prosím. Na 100-200, kde som teda shortstackoval so 14 000. A teda mal som Esa, Hunter Gun, otvoril som ryba Korla, nejaký rek 3 betov, veľmi veľa. Ja som spravil strašne veľký 4bet, kde som tam dal proste polku svojho stacku, ryba Korla a rek našťastie foldol. Flop došiel Queen, 10 niečo, ja som mal zadáte Esa a som to open shovel, ryba rozmýšľala, Korla s King Jack. Takže mal open-ended, turn ESO, takže bol som vybavený na rive, na 6, bohužiaľ nič nedošlo a 36 000 pod, no to je taký môj najväčší. A vieš mi ešte povedať, lebo ty viem, že nepoužívaš nejaký table selection software, že jak si sa tam ocitol, jak vôbec vieš, že ryba sedí na 100-200, čo väčšina ľudí ani ich nenapadne, že v lobby niečo také je? Ono, Lucky Ace bola malá sieť, takže naozaj tam tých hráčov, čo tam čakali na tých vyšších stakes, tak tých hráčov bolo naozaj málo, každého som poznal po mene a vždy, keď teda tam prišiel hráč nejaký iný a väčšinou sa teda zakúpil nejaký divný stack, nie za full bind, tak som vlastne vedel, že to je nejaká ryba a teda občas som si tam sadol. Už máme aj fanúšikov lokálnych. Bez deda priťahuje pohľady všade. Dobre, no tak a čo plánuješ ďalej? Prečo sme vlastne na tomto tripe? Vidíš, o tom by sme mali niečo pohovoriť. Prečo sme na tomto tripe? No, ty si predsa spúšťač. Tak v podstate každý rok boli sme pred rokom v tej Číne a každý rok sme si povedali, že by teda nebolo odvecí nejako... Ne, také nič sme si nepovedali. Ty niekam ideš a teba odprevádzame predsa. No, rozhodol som sa, že skúsim nejaký trošku iný život v teple a v Ázii. Takže primárne vlastne odchádzam na nejaké 2 mesiace na Filipíny. Máme tu trošku nejakého záškodníka. Poď k nám. Aby to nezhodil. OK. Takže odchádzam vlastne na nejaké dlhšie obdobie. Takže máme hlavnú hviezdu večera. Takže môžeme pokračovať. Rozhodol som sa teda využiť tú slobodu nejakú, ktorá mi ten poker prináša a teda nejaký čas skúsiť žiť inde, konkrétne na Filipínach. A teda tak nejak to dopadlo, že vlastne
v januári ma budú sprevádzať na mojich cestách teda Egon, Mayday a Bejek. Pôvodne sme ťa chceli odprevadiť na Filipíny, ale jak si ten program bol tak nabitý, že na Filipíny sa s tebou už nedostaneme. Takže ale nakoniec ideme teda Thajsko, Kambodža, Malajzia. Hej, to bola základná myšlienka toho tripu. No a teda tam koľko chceš dostať? Tak po piatočnú letenku, teraz je vlastne Kokatovu máme nejakého 16. januára. Z piatočnú letenku mám 2. mája, takže okolo tých 110 dní to vychádza. Takže konečne si sa rozkýval. Nebudeš sedieť doma. Konečne som využil trochu tú slobodu, čo mi ten poker prináša a uvidíme, ako to dopadne. Dobre. Musí to ako inak. Dobre. 3-4 ešte rozbité motorky, ale hlavne celý a zdravý sa vrátiš domov, nie? Tak dúfam, že tá varians už som si... Myslíš, že budeš aj niečo hrať, alebo len tam budeš sa potulovať a pobovať, pozerať? Určite áno, niečo odohrám, mám nejaký bonus nahratý, takže minimálne ten chcem vyklírovať, ale samozrejme primárne tam chcem nejakým spôsobom žiť a pocestovať aj tie Filipíny, potom nebyť na jednom mieste. OK, no tak snáď sa ti tam bude dariť a budeš sa tam vracať aj neskôr, častejšie. Za manželkou a deťmi. OK, takže vidíme sa v nejakom ďalšom videu. Kambodži. Čaute.